Operácia Triedna kniha 30. septembra 4. B sa samozrejme zase nevie zhodnúť, ako na to a aký plán je najlepší. Počúvajte. Čo keď sme to Michemicu robili takto? A ideme destilovať. A nemali sme fakt prečítať ten protokol. Čo mi tu robíte, bordel? Ešte, že vás mám tak rada. No čo, jak to dopadlo? No nedopadlo to dobre. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Sorši, šalený, žalabak ešte nevybuchnul. Celé zle. Musíme to my zrobiť, informatici. Dávaj. Máte niekto niečo? Hej, halo, co powiesz, Bergin, niczym trzeba edukować? Joj. Sluchajte, nehacknul som EduPage, ale hacknul som pre Bylincové Instagram. Môžeme pridať za takú fotku, spoločnú. Uáha, celá trieda. Pridáme nejakú nespoločnú. No jakú? Tuto? Fotku. Ale... Si tu budeme počúbané. Fajná fotka toto, hej. No jasné, 4. B, Beťar. Ich zeig's Ihnen. Was zum Teufel macht ihr hier, statt zu lernen? Leute. Bis gleich. Triedu knihu nemáme, ale máme pri Bylincovej Instagram. Takže nevyšlo to informatikom ani chemikom, takže ako to spravíme? Ale však poďme na to filozoficky. Ahojte. To čo vždy. A čo ty pili? Pripijeme. Lepko, povedz mi, ukradnúť či neukradnúť? No, to je otázka. Ale je morálne ukradnúť triednu knihu. Morálka je nástrojom pre slabých. Presne. Skutočný človek si vezme to, čo má. Triedna kniha patrí nám.
Ja si myslím, že triedna kniha je len nástroj k utlačaniu. Súhlasím, známky sú sociálny konštrukt. Však ju čorkníme! Počkať, ale jak? Však my dokážeme len rozmýšľať. Ukradíme to spolu! To je dobré! Celú noc sme premýšľali. Dospeli sme k tomu, že triednu knihu ukradneme iba, ak budeme spolupracovať. Môžeme ísť pečatiť. Poďme. No čo to vy to robíte? Počúvajte. Ja som to vedela, že vy niečo máte za ľubom. Čo to tu je? Triedna kniha už je zapečatená. To je skoro. No kto je za tým? Najlepšie dievčatá? Áno. Oni? Milo. Barbora. Toho? Všetci? No. Tak všetko dobré. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried, on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground, we're a sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Milí študenti, triedna kniha uzavretá. Asi to, čo ste dlho čakávali, že už aby sa uzavrelo, aby možno už sa nepísali zlé známky, aj keď tu sa asi nikdy zlé známky nepísali, pretože ste boli počas 4 rokov skvelí, takže prajem vám veľa zdravia, veľa úspechov, no a dotiahnuť tento školský rok do čo najlepšieho konca, aby sa vám všetkým splnili sny. Tak, mám vás veľmi rada, ste moja prvá trieda, na ktorú zabudnúca ani nebudú. You got me kissing the ground, sanctuary.
something so out of the ordinary. I want you like Kedy? Môžeme. Nie! Dobre, kľudne. Ale môžeš, že farbu na zube. Povedz to ty. Yes, ten. Knihu budeme môcť ukradnúť, ale iba ak... Takže ja idem akcia. Dobre, v pohode. Pôjdeme z jednej, čiže 3, 2, 1, akcia. Akcia. Ja si myslím, že triedna kniha je len na... Akcia. V pohode, to sme sa, pôjdeme z... Ja si my... Že triednu knihu ukradneme, iba ak budeme spolupracovať.